Braňo? Ježiš, ty si mi to zdvihla. Minule si bola vypnutá. Ako minula, kedy? No, to je jedno. Počuj, Agáta, mala by si prísť k nám do nemocnice. Čo, hľadáte doktorku? Som stále na materskej. Inak... Mám dievčatko, vieš? No, neviem. A teda viem, ale nie kvôli tomu volám. Aha, a prečo teda? No, vlastne ani neviem, čo ti je teraz. Asi len otec tvojho dieťaťa. Proste David Hrčka leží u nás. Čo mu je? No, ako vždy, problémy so srdcom. Vieš čo, poď sem a ja ti to poviem osobne. Dobre? A Agáta, samozrejme ťa veľmi rád uvidím. Dobre.